Čo hovoríte na súčasnú situáciu zdravotníctva na Slovensku? No, tá zdravotná situácia je veľmi zlá, pretože osobne si myslím, že aj ostatné povolania sú nie menej dôležité ako zdravotníctvo. A zdravotníctvo si malo prerozdeliť platy medzi obvodnými lekármi a špecialistami a nezvýhodňovať len jedných. Osobne si myslím, že otázka tých obvodných lekárov nie je taká, ako si to naša situácia vyžadovala a prijala, že tí ľudia v minulosti sa nehanbili alebo mali možnosť aj to, že priamo také zranenia zašívali na mieste a toto všetko. Teraz podľa mňa zdravotníci sú skôr takí dispečéri a teda obvodní lekári. No a o všetko ostatné riešia nemocnice. No a najhoršia situácia je stomatológovia. Viete čo, to je katastrofa, pretože dneska zomreť, nie, zle som sa vyjadril, dnes mať zuby pokazené a mať nejaký 300-400 korunový dôchodok, tak doslova poznám také prípady, čo si starší ľudia, čo nemajú zárobok, trhajú zuby kombinačkami. Viaže si vatou alebo plazmou a trhá kombinačkami, pretože za vytrhnutie zuba 35 alebo 40 eur to je katastrofa. Tá injekcia nemôže stať nejako a tam je to prehodnotené. To sa mi nepáči. Hlavne kvôli úcty tým starším ľuďom. Máte aj vy osobne nejakú negatívnu skúsenosť? Ja nie, ja mám našťastie lekára známeho, že ari tomu nemusím ani výmenný listok mať ani nič. Idem veľmi ekonomicky, rýchly, takého lekára na okolí možno ani nie, pretože on urobí cez deň aj 150 pacientov a ekonomicky výhodne, nie draho. Som 30 rokov jemu zaviazaný, nie zaviazaný, ale k nemu chodím a nemiením to meniť. Možno, že mám také šťastie, že v poslednej dobe som to tak veľmi nepotrebovala, tak neviem to nejako. Len sa mi zdá, že taká byrokracia vládne, že stále musí človek nejaké výmenné lístky, nejaké papiere zhaneť, keď ide na vyšetrenie. To sa mi zdá také prehnané. A keď ste v minulosti ležali v nemocnici, tak aké skúsenosti ste mali? Ja len dobré. Možno som mala také šťastie, ale dobré. Ale to bolo strašne dávno. No, momentálne nemám žiadne skúsenosti, ale myslím, čo sa hovorí v správach, tak to není bohvie čo. A nejaké osobné skúsenosti z minulosti? Nemala som žiadne skúsenosti. Nikdy ste neležali v nemocnici? No, chvála Bohu, že nie. A s doktormi nejakú negatívnu skúsenosť ste nikdy nemali? Zatiaľ nie. Čo hovoríte na súčasnú situáciu zdravotníctva, nemocníc? To ti už neviem tak povedať, ako čo. Neviem. No. Aj to, není to už tak, ako to bývalo, že troška aj to pokleslo to. Vedľa toho, ako sa ľudia sťažujú, že není už tá opatera taká, ako bývala niekedy, ale neviem. Máte aj vy nejakú osobnú negatívnu skúsenosť? Zatiaľ nemám. Nemám. Čo sa mi najviac páčilo, tak v nemocnici, čo to boli Vyšné Hágy, že tam bola ozaj veľká starostlivosť, jednotu, ale to už bolo trošku dávnejšie a ozaj tam som bol veľmi spokojný s tou starostlivosťou, aká bola. Teraz neviem, nebol som zatiaľ v nemocnici, tak neviem, ako je to. Čo hovoríte na súčasnú situáciu zdravotníctva alebo nemocníc? No, asi ako kde, v ktorom okrese a tak. Žijem v Nitre a tam je to lepšie. Neviem. Máte nejakú osobnú skúsenosť, pozitívnu alebo negatívnu? Tak, a negatívna, dlhé čakanie a pozitívna, no, kvalitní doktori, ako kde, no. Neviem, to tiež takto sa nedá. V Nitre, keď ma ošetrovali, som mala zlomený prst, tam to bolo dobré. Ale aj tu zase, keď som chodila sem k doktorom, tak dobré. Aký máš názor na situáciu nemocníc súčasných a zdravotníctva? No, tak ako kde, ale myslím si, že je to zanedbané a že by sa to malo nejako obnoviť a pomaly akože. Máš aj nejakú osobnú negatívnu skúsenosť? Ani nie, ja som bola akože spokojná so službami, ale nejakú nemám negatívnu skúsenosť.
Čo hovoríte na súčasný stav zdravotníctva na Slovensku? Katastrofa. Ale poznám aj veľmi dobrých doktorov, napríklad doktor Výrostko, cievny, čo ma mrzí, že je v Handlovej, bol v Žiari, neviem prečo. Klobúk dole a chudera sestrička zo Župkova, či skadiaľ cestuje. A sú to fakt odborníci a dopadnú zle a kadejakí šuplikanti sa držia na dobrých miestach. Ma mrzí. No, to je táto doba, bohužiaľ. Máte aj nejakú osobnú skúsenosť, pozitívnu, negatívnu? Pozitívnu? Mám aj pozitívnu, doktori sú aj dobrí. Negatívnu, že si všetko platím. Bohužiaľ.